Čaute ľudia, dnes som pripravil pečené bravčové pliecko na zelenine a ako prílohu som k nemu urobil karfiolové pyré. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Cibuľu a cesnak nakrájam na drobnejšie kúsky. Ošúpanú cuketu nakrájam na trošku väčšie kusy. Z bravčového pliecka som odrezal také väčšie kusy tuku a chrupavky, ktoré na ňom ostali po spracovaní u mesiara. Pliecko som potom rozrezal na väčšie kocky. Kocky bravčového pliecka som ochutil oregánom, mletou rastcou, sladkou údenou paprikou, osolil som ich a okorenil som ich čerstvo namletým korením 4 farieb. Mäso s koreninami som dôkladne premiešal, aby bol každý kúsok tými koreninami obalený. Na pánvici som nechal rozohriať trochu olivového oleja. Keď bol olej dostatočne rozohriatý, pridal som do pánvice nakrájané kúsky pliecka a mäso som na pánvičke opiekol, aby sa zatiahlo. Keď bolo mäso dostatočne zatiahnuté, vybral som ho z pánvice. Papriky nakrájam na trochu väčšie kúsky. Do tej istej pánvice, v ktorej som opekal mäso, pridám trochu olivového oleja.
a na oleji do sklovita orestujem nakrájanú cibuľu. K orestovanej cibuli som pridal nakrájané strúčiky cesnaku a nechal som ich asi tak pol minútky zarestovať. Potom som do pánvice pridal nakrájanú cuketu a papriky. A všetko spolu som krátko, možno také 2-3 minútky orestoval. Do plechu vystlaného papierom na pečenie som potom dal orestovanú zeleninu a opečené kúsky bravčového pliecka. Plech som zakryl alobalom plech s mäsom a zeleninou som dal do rúry rozohriatej na 160 stupňov Celzia a nechám ich piecť asi 90 minút. A kým sa nám upečie mäso, pripravím karfiol, z ktorého urobím pyré. Takže karfiol rozoberiem na menšie kúsky. Umyté kúsky karfiolu dám do hrnca so studenou vodou. A samozrejme vodu s karfiolom trochu osolím. Hrniec s karfiolom som zakryl pokrievkou a karfiol nechám variť do zmäknutia. Z uvareného karfiolu som zlial vodu a teraz ho rozmačkám do jemného pyré. Ku karfiolu pridám aj trochu masla. Pyré bude mať potom jemnejšiu chuť. A karfiolové pyré dochutím podľa vlastnej chuti trochou soli a čerstvo namletým korením 4 farieb. Po 90 minútach som vybral mäso so zeleninou z rúry a idem skontrolovať, či je mäsko už dostatočne mäkké. Je to paráda. Krásne sa rozpadá. Všetko mám hotové a na tanier môžem naložiť karfiolové pyré. A pečené pliecko so zeleninou. Ak sa rozhodnete urobiť takéto pečené bravčové pliecko s karfiolovým pyré podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť
ako sa vám podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.